Detské oddelenie funguje vo fakultnej nemocnici Agel Skalica dlhodobo. Poskytujeme zdravotnú starostlivosť deťom od narodenia do ukončeného 19. roku života. Súčasťou oddelenia sú aj špecializované ambulancie, a to všeobecná ambulancia pre deti a dorast, kde poskytujeme primárnu zdravotnú starostlivosť vlastne formou preventívnych vyšetrení. A potom sú to špecializované ambulancie pre deti s neurologickými ochoreniami, špecializovaná ambulancia pre deti s ochoreniami obličiek a špecializovaná ambulancia pre rizikových novorodencov.